Takže všetkých opäť pozdravujem. Toto je koniec 19. dňa. Bol, myslím, že celkom náročný. Veľa ľudí sa dneska trápilo po včerajšom horúcom dni. Tak dneska pokračoval hlavne ako vlhký deň ráno. Bolo veľmi vlhko. A po obede síce bolo suchšie, ale asi bolo teplo. A večer zase trošku stúpla vlhkosť. A proste z tej vlhkosti človek proste pije a behom pol hodiny ráno sme už boli úplne do nitky premočení. Takže bola taká vysoká tá vlhkosť, takže sa jednoducho je to veľmi náročné na telo, na psychiku a tak. A táto únava z toho tepla, ono sa to proste kumuluje. Keď včera bolo teplo, ešte dneska bolo teplo, to jednoducho už človeka dostali obrovské množstvo síl. No a pravdepodobne nás čakajú ešte také 2 dni s vysokou vlhkosťou, minimálne 2 dni, takže ešte si to užijeme. Zajtra malo byť tak do 30 stupňov, ale tiež má byť vyššia vlhkosť, takže to bude zase zábavné. Takže veľa ľudí sa dneska trápilo. No, netrápil sa grahák. Grahák proste ako keby tam vôbec nemal žiaden nejaký dopad, proste ten si ide svoje tempo a nezáleží na tom, aké počasie, jednoducho stále ide rovnako. No a naproti tomu Sarvagata dneska sa trápil, mal problémy, veľa kráčal proti teda v porovnaní s tým, čo normálne kráča, takže bolo na tom ťažšie. No veľké problémy mal dneska Puškár, niekedy po obede dostal nejaké, prestal mu tráviť, je proste dehydrovaný a neviem, aj upal alebo čo, neviem čo. Proste musel asi hodinu na hodinu zastaviť úplne, aby sa spamätal a potom pomaličky začal sa rozbiehať, takže ale nakoniec sa z toho dostal, až dokonca išiel, neviem koľko mal presne kola, ale mal to ťažké dneska teda, vytrápil sa. No čo sa týka mňa, tak to ráno bolo ťažké, že to naozaj bolo, tá vlhkosť, to proste to je zabijak, to človeka ničí. Takže som sa veľmi trápil a potom ešte okolo, tesne po obede, som bol veľmi ospalý a nič nezaberalo. No ale potom večer už ako keby naozaj mi došli síly, takže som tam už sa tie posledné 3 hodiny som tam naozaj trápil, aby som to dotlačil aspoň do tej 12. A nakoniec som mal ako celkom dobre, 121 kôl, ale obrovské množstvo síl to stojí, v porovnaní, keď bol deň normálny, nebola nejaká veľká vlhkosť. Takisto aj Atmavir sa celkom trápil, pretože jemu tie takéto tie veľké vlhké dni a teploty moc nerobia dobre, nesvedčia mu, takže tiež sa trápil a myslím, že mal nakoniec. Večer už potom behal celkom dobre, ale počas dňa sa trápil a nakoniec spravil, myslím, že 107 kôl. Vasu, myslím, že ako posledné dni stále sa trápi s tým otlakom, takže niekedy ide proste veľmi rýchlo, niekedy proste zase zastavuje sa veľmi často, takže je to také, nie je to také pravidelné to tempo, alebo že by nemal to proste stále, že by išiel rovnakým tempom. No, oproti včerajšku Stutišil išiel podstatne lepšie, včera sa vyslovene trápil, celý deň kráčal, dneska behal a celkom takom svižom tempe, takže sa myslím si, že sa dostal späť na tom, čo bol pred tými dvoma dňami. Ten jeden deň ťažký ho proste nejakým spôsobom nezničil. Hej. Arpan dneska už konečne začal pobehovať, hej, takže po neviem koľkých dňoch, ten šinsplín mal nejaký už ešte 6 dní, takže vlastne po týždni sa začína konečne trošku rozhýbávať a stále sa tam ešte dáva lát, stále sa zastavuje. Ale už konečne aspoň náznak toho, že sa mu to zlepšuje, takže konečne môže začať ísť zase dopredu. No. Veľké problémy mal dneska Baladeu, ten proste po obede mu došli úplne sily, musel ísť zase na prestávku, mal dlhú prestávku, asi 3 čtvrte hodinovú, kde sa proste dával dokopy a potom keď začal vrával, že mal úplne stvrdnuté nohy ako kameň a nedokázal vôbec behať, len kráčal, takže až dokonca potom už to iba odkráčal. No, neviem koľko spravil, pretože zmizol veľmi rýchlo. Pradip, dnes sa mi dá, že išiel tiež takým stredaným tempom, niekedy išiel dobre, niekedy potom zase kráčal, takže tiež to teplo mu asi moc nesvedčilo. A Andalharinov, ten celý deň od rana až, neviem, do 9. len kráčal, proste vôbec mu nešli nohy a o 9. začal behať, ale zase takým tempom, že robil kolečko za, neviem, 5-6 minút, je zase veľmi rýchlo. Takže to je taký typický jeho štýl. Takže
No, dneska už vlastne som ja prekročil hranicu 2000 km, takže dve pätiny závodu sú za mnou. To znamená, že už ma čaká iba 3000 km, takže je to veľmi povzbudivé. Takže ešte modlitba. Táto je zo 9. júla 2007. To surrender to God's will is to become God's all. Odozdanie sa vôli Boha je staním sa, staním sa Bohom všetkým pre Boha. Takže to je asi na dnes všetko. Držte palce. Čakajú nás zase ťažké dni. Tá teplota ešte stále asi nebude nejak moc prudko klesať a vlhkosť tá určite asi nie, takže ešte si to užijeme. Takže to je na dnes všetko a uvidíme sa zase zajtra.